Takže čaute, to je Patrik Kozák, vítam, počkej, toto je nejako zle. Ja vás vítam u ďalšieho videa. Dúfam, že ma budete počuť, ak nie, tak môžeme kričať. Takže, prvá vec, ktorú by som vám chcel povedať, toto bude také iné video. Bude to aj informačné, aj ako keby taký ask, áno. Mám otázky nachystané, nie odo mňa, ale od druhých. Akože cítiť tu na mňa, že som ešte zachrypnutý, mám zapchatý do zaha. No, takže vrhneme sa na otázky, alebo na tú informačku. Takže vrhneme sa radšej na tie otázky hneď, dobre? Takže prvá otázku prvá otázka je aký máš mobil? Takže aký mám mobil? Mám jeden takýto šrotný, no akože dobrý je celkom, mne slúži. Toto je Samsung Galaxy Young. Tento používam na volanie a tak. Potom mám Sony, neviem ako sa volá značka. Sony, proste je to Sony. A ešte mám Microsoft. A ten sa rozbil, takže nefunguje. Takže mám veľa mobilov, takže to je dobré. Hrávaš Case Simulator? Case Simulator hrávam, ale teraz neviem, či myslíš jednotku alebo dvojku. Ja hrávam dvojku. Hrám to na tomto mobile. A mám 3 knifey, hrám to 2 dní asi, 2 dní tak. Mám 3 knifey a veľa proste tých špeciálnych. No, takže akože hrám to dosť často, by som povedal. Koľko máš rokov? Mám 13 rokov. Koľko by si chcel dosiahnuť odoberateľov? No, takže, no. Neviem, ale asi okolo, tak dosiahnuť jasné, že by som chcel dosť, tak ako veľa, ale teraz ma najviac zaujímalo asi nejakých 100, potom 500 a tak. A to ešte si počkáme. Ďalšia otázka. Aký šport sa ti páči? Mne sa páči určite futbal, aj keď dnes sme mali mať tréning, útorok, hej. Dnes sme mali mať tréning, ale nebol, lebo pršalo. No, pršalo. Takže pršalo. A minule skoro nemal byť, lebo nás bolo málo, takže ho skoro tréner zrušil, ale prišli ešte dvaja. Bolo na 6 aj s trénerom, takže ďalšia otázka. Takže je tu, že čo máš na večeru? Takže na večeru mám pizzu. Dobrá otázka. A čo si robil? Som robil celý deň. Bol som na Twitchi. Potom som bol von najprv. A potom nič takého. Nič. Nespomínam si. Takže toto by bolo všetko pre tieto otázky. Viac mi už nevyšlo. A tá informačka, je to len to, že vlastne idem si dať dneska robiť profil ako keby na